Ak sledujete trošku to, čo sa deje vo svete, tak je veľmi zajímavé, že to, čo je skutečne dôležité, je v podstate jednoduché. Napríklad evangelium je jednoduché, že? A popri tom na tom je tak obrovská záťaž, tak obrovský zmetok, že nakonec zistíš, že evangelium nerozumejú ani ľudia, ktorí majú vysokoškolské vzdelanie, lebo sa podarilo na to dať takú obrovskú záťaž a také čarovanie, že to poviem, že ľudia tomu prostě jednoduše nerozumejú, hej. Čo viac, to, čo je skutečne dobré na svete, napríklad ozajstné kresťanstvo, tak písmo o tom hovorí, že tí, ktorí chtějí pobožne byť na zemi, žijú podle Božího slova a následujú Pána, tak budou mať protivenstvo. Toto je zarážajúce, že? O čom to hovorí? Hovorí to o tom, že písmo to, čo hovorí, že celý svet leží vo zlom. To znamená, že svet, jeho ideológie, hodnoty, poriadku sú také, ktoré sú proti všemu dobrému. To znamená, že iba málo ľudí pochopí, ako to vlastne na svete chodí, lebo väčšina ľudí sa nechá strhnúť určitými názormi, javmi, takže se nakonec stanou ne, že neutrálními, ale stanou se jako taky, ktorí pronásledujú to, čo Bůh oblúbil. Tak, jak napríklad ty zažiješ prenásledovanie pre Pána, keď budeš otvoren se k němu hlásit, tak například vidíte, že viete, že naše společenstvo už 8 rokov máme podanú žádost o registráciu. Zatiaľ není zrušená, prostě tam je, ale svět robí všetko preto, aby to znemožnil. A jedna důležitá věc z tohto hlediska, prosím, vás musíte chápat jednu věc. A ještě takto to poviem. Ľudia si myslí, keď bojujú proti Bohu, proti myšlenkám Božím, proti tým, ktorí zastupujú Boha, že robí dobre. O tom hovorí Ježíš, že prídu časy, kedy vás budú vraždiť, pre nás vás zabíjať a budou si myslet, že to je preto, lebo milujú Boha. Preto chci otvoriť jednu tému, na který je totálna deka, totálne čarovanie, a to je Izrael. Takže vydržte až do konce a držte se stoliček, lebo to, čo teď je ve vzduchu, aké korene antisemitismu, aké hradby antisemitismu sú v duchovných oblastech, to je až neskutočné. Preto si myslím, že aj kresťania majú problém se správně k tomu postavit. Já si k tomu znovu vrátím. Je to základná otázka. Tak, jak je základná otázka, kdo je Ježíš, skadiaľ prišel, kde sú jeho koreně. Viete, že za staročí se podarilo to, že Ježíš jako Mesiáš je odtrhnutý od svojho ľudu, od svojich koreňov, od svojej národnosti a je úplně zmeněný. Postupně se nám stal z černookého pejzatého rabína, se nám stal blondiavý modrooký fešák, podobně Mária, černovlasá židovka, odrazu je blondina s modrýma očima. Odrazu Jeruzalém není důležitý, ale jsou také města, které jsou úplně důležité, jako je například Meka, Rím, alebo další. Prečo? Lebo na tom je na všem čarovanie. Takže, ale ak ty chceš mať požehnanie, ak ty chceš mať správne porozumení, preto hovorím, že to je základ svetonázoru, lebo ak nemáš správny svetonázor o Izraeli, potom nemáš správny svetonázor o ničom. Lebo svetonázor o Izraeli je svetonázor o Bohu. Pakli budeš mít svetonázor zlý o Izraeli, budeš mít zlý názor i o Mesiášovi. Budeš mít zlý názor o Možišovi, o starom zákoně.
Budeš mít úplně deformovaný pohled na Jeruzalém, na všechno, co se děje. Preto je dobré o tom hovorit a vám povím, že to vůbec není ľahké o tom hovorit, ale jsem se rozhodl o tom dneska hovorit, lebo chci vyslobodit svoji dušu a i vaše duše z klamstiev různých postranných věcí. Například, keď jsem to začal, tak můžeš cítit, že ľudia položí takovou otázku, je o tom teraz treba hovoriť? Hovoríme o láske, hovoríme o milosti, dobre, ale láska bez pravdy není žádná láska. Láska bez faktov prostě není žádná láska, je to iba niečo, čo udávajú city. Velmi dobře začal Tiborův například tu kázeň na konferencii, hovoril o zmluvách, hovoril velmi, dá se povedat, právnickou rečou a někoho mohlo udivit za prvé dĺžka a za druhé, prečo se nehovorí tak viacej o milosti, o láske a tak dále, ale velmi dobře zdôraznil, že to jsou iba city, které, keď nie jsou zakotvené v zmluve, potom nemají žádný význam, lebo môžu tu byť, chvíli tu sú, chvíli tu nie sú, preto my musíme poznať nejaké fakty, lebo bez týchto faktov úplně je zdeformovaná láska a to, čo se Bohu ľúbí, je označené za zlé a to, čo se Bohu nelúbí, je označené za dobré a viete, že na tom to je kliatba. Hovoriť na to, čo je dobré zlé a čo je zlé je dobré kliatba. A chcem ešte povedať, aby som vás motivoval, že otázka Izraela je otázka požehnání. Preto hovorím, že to je základ svetonázoru, lebo keď máš, každý se musí vyjadřit, prosím vás, každý. Dneska se musí celý svět vyjadřit k Izraeli, od Austrálie cez Ameriku. Toto je celkom zajímavé, že keď hovoríte s Američanmi, tak většinou oni mají názor, já nevím, či Gamons vůbec někdy byl v Izraeli, nepovažují to za tak důležité. Pochopte jednu věc. Některé věci nemusíme po Američanoch chtít. Dějiny světa se dějí hlavně tu, v našem regioně. Dějiny světa se dějí v Izraeli a okolí, čiže ve štátoch, které byly dotknuté nějakým způsobem v dějinách. To znamená, tu je ten taviací kotel, kde se tvorí světonázor, kde se to formuje, kde to vrie. Čiže například Američan nemusí některým věcem rozumět. Nemusí. Tam je obrovská tolerancia a nezabije ich to. My, keby jsme mali polovičnou toleranci jako oni, už dávno neexistujeme. Preto některé věci, které jim nevadí, tak my si nemůžeme dovolit a tak dále. Doufám, že chápete, o čem hovorím. Čiže hovoríme o Izraeli. Prosím vás, jedna základná myšlenka nebo omyl je, že Boh si vyvolil Izrael, čo je pravda iba z polovice, to je pravda, keď už Izrael existuje jako národ a Boh k němu hovorí, tak mu hovorí môj milovaný, hej. Ale prosím vás, nebylo to tak pôvodne. Boh povolal Abrahama. A Abraham urobil zmluvu. A zase jsme o tom, zase jsme u smluvy, u faktu, čiže Boh zavolal Abrahama. A prečo zavolal Abrahama? Lebo na začátku viete, že Adam zhrešil, celý svět se dostal pod kliatbu, celý svět se dostal pod vládu satana, ľudia si myslí, že žijú slobodně, popri tom žijú, čím dál zretelnějšie pod satanovou nadvládou, celý svět. A ľudia čakajú, že Boh si urobí poriadok nejakým iným spôsobom, hej, takým tým supermanským, že jednoho dne prostě vtrhne do celého sveta, jednoho dne každý, kdo povie Boží jméno, tak mu dá facku, nějaká duchovná ruka, potom, keď někdo zosmilní, tak se mu na něho vyhodí vredy, takže Boh bude působit nějako tak, nebude, lebo člověk odovzdal celkom legálně vládu satanovi. Čiže Boh do tohto světa intervenuje, začíná v malom a to se potom rozrastá.
Na to myslíte, prosím vás, vo všetkom, keď začíná Božie dielo, napríklad rodina je v dezolátnom stave, niekto sa obrátí, hej, a teraz vraví, no, potrebujem sa, aby sa obrátil ten, treba mu povedať, počkaj, ani Boh to tak nerobí, že by napríklad celý národ sa obrátil. Ale hledá jednoho človeka, ktorý je súcí a potom cez neho pôsobí, aby sa zmenilo okolie. Mám pravdu? Mám. Napríklad si zoberte, že nazarecký Ježíš je iba jeden. Nebylo to tak, že do každého národa vtrhl nějaký mimoriadný jedinec, ale na celý svět bol daný Boží syn, který přijel podobu člověka, jedinkrát raz, viac se to nebude opakovat, a toto se šíří podle toho podobenstva jako zrno, které rastě jako sú tie rôzne cesta a podobne. Čiže takto to Boh urobil. Najprv postavil Adama, Adam zhrešil, potom byl Kain a Abel, poznáme tie príbehy, potom byla potopa, Boh začíná znova, od jednotlivcov, začíná od Noacha, potom po Noachovi se ukázalo, že všetky tie duchovné sily, ktoré byly predtým, to, čo sme preberali tú dobu pred Noachom, tak znovu začalo veľmi rýchle pôsobiť a Boh oslavuje jedného človeka úplně v skrytosti, na púšti, nenápadně, a tam se začínají dít důležité dějiny ľudstva. A teraz bych som poprosil, či to bude fungovat. Bude to fungovat, Jarko? Ten člověk se volá Abraham. Abraham je úplně důležitá postava pre každého. Je to svetonázorovo důležitá postava. Každý, kdo chce být zachráněný, musí poznat Abrahama. Musí poznat Ježíša a krom Ježíša musí poznat Abrahama. Druhé nejdůležitější jméno, lebo jeden lud, který má zmluvu s Bohem, jsou synovi Abrahamovi podle těla, a druhým jsou z věry. To znamená, každý musí poznat Abrahama, takže Boh začal s Abrahamom a pre tých, ktorí to nepoznajú, tak si to ozřejmíme. Takže Noach mal synov kolko? Sem, Cham a Jafet byli bratři lodní. Potom Sem mal syna Abrahama. Tam sú prosím vás bodky, hej? Bodky, tam je veľa bodiek. Samozrejme, že syn Semov nie je Abraham, ale je to jeho, povedzme, prapravnuk, hej? Prebehlo niekoľko, ale tá línie Sema je zachovaná, lebo 9. kapitola Genesis 25-26, tam je napísané, že požehnaný Boh Semov. Čiže v semitkej vetvi je treba hledat požehnanie, dalšie zmluvy, a jeden ze synov Semových bol Abraham a Abraham urobil zmluvu s Bohem. Takže tu má pôvod izraelský národ, aby nám to bylo jasno, hej? Keby nebyl Abraham, není izraelský národ. Takže nie najprv vyvolený izraelský národ, ale najprv byla zmluva s Abrahamem a výsledkom této zmluvy bol národ. Ale ak poznáte príbehy Abrahamové, tak viete, že jeho syn mal být zázračný ze zaslúbení. Abraham na to nejako nevedel dočkat, tak preto Abraham mal synov dvoch. Takže pokračujeme ďalej. Sem, Cham, Jafet, Abraham. Sem, Cham a Jafet, Abraham. A Abraham on mal teda tých detí potom viac, ale to, čo je dôležité, má dvoch synov, Izmael a Izák. Z Izáka Abraham, Izák, Jákob je Izrael. Takže tu jsme u vzniku štátu Izrael, lebo to, čo tam je v kružku Izrael, to se pôvodne volal Jákob, byl premenovaný Izrael, a Jákob mal 12 synov, ale pozor, paralelně Boh nezabudol ani na Izmaela, a tu je koreň veškerého problému, který je aj teraz, lebo z Izmaela, prosím vás, sú Araby. Hej, to sú arabské národy
A velká hádka je, kdo vlastně je ten dědic, lebo Izmael byl jako prvý, ale bol z otrokyně, byl to tělesný počin, nebyl za zaslúbení a potom se narodil jako druhý Izák. A teraz velká otázka na celém světě, která stojí v pozadí všetkých konfliktů, je, komu dáme stranu. Buď můžeš dát stranu Izákovi, alebo Izmaelovi. A samozřejmě aj Izmael, z něho vyšlo 12 pokolení, to je zajímavý, 12 kněžat, ale je o něm napísané něco velmi zvláštné. Myslím, že to je 16:12. 16:12. Čiže s Abrahamem Boh urobil zmluvu, potom urobil zmluvu s Izákom a nie s Izmaelom. Teraz dávajte pozor, to jsou strašně důležité věci. Keď se dostanete do Izraela, tak zjistíte, že na Chrámové hore je právě ta skala, na které Abraham obětoval Izáka. Arabi tvrdí, že tam obětoval Izmaela. To vám normálně budu hovorit, že Izmaela, to jsou obrovské posuny, čiže základná otázka je, pre kterou celý svět bojuje teraz, je, kdo je dědicom Abraháma. Lebo kdo je dědicom Abraháma, ten je dědicom spasenia. Kdo je dědicom Abraháma, je dědicom všeho. Kdo je dědicom Abraháma, je dědicom všech 14 požehnání na rok 2014. Vážně. Pak nesi dědič Abrahamov, tak prostě nesi dědič ničeho. Tak si dědič akorát tohto světa, problémov, pár rokov života, pár rokov hriechu, potom je Šeol, potom je smrt a odchod. Ale tu je důležité, že odvolat se, či jsme dědičovia Abraháma, lebo kdo je dědič Abrahamov, tak má pravého Boha a má aj zem. To je velmi důležité. Alebo opačně. Komu patří zem, toho Boh je pravý. A to je ten konflikt, který je na tom Blízkom východě, který se zdá neriešitelný. Ještě hledám to, čo je napsané o Araboch. 12. verš, prosím vás, čítaj dalo, hej. To si najděte, to si zapište, lebo toto je. Takže Noé, Sem, Cham a Jafet, těch teraz necháme. Z Sema vyšel Abraham, z Abrahama vyšli dva, Izmael z otrokyně egyptské, z něj jsou Araby, z Izáka vyšel Jákob, z něho je 12 pokolení Izraelových. Kdo je dědicom? Toto je hra. Arabi tvrdí, že dědicom Abrahamových požehnání je Izmael, lebo je starší. My tvrdíme, že dědičom je Izák a musí si vybrat. Dokonce a svět hovorí, dědičové jsou obidvaja. Najmenší respekt mám před týmito ľuďma, prosím vás. Keď vám někdo povie například, že všetky cesty vedou k Bohu, najviac pohrdajte týmito ľuďmi, lebo tí v skutečnosti neverí ničemu. Dejme tomu, odhalný buddhista aspoň něčemu verí, ale keď někdo povie, že aj Buddha, aj Kristus, aj Mohamed, všetko je dobré, tak neverí ničemu. Jedno používá proti druhému, aby se nemusel ničemu rozdat a žil si jako chce. Preto ani to není varianta, o čem kričí svět. Dajte jim, rozdělte jim dědictvo obidvom, lebo obidvaja mají pravdu. Ale čo hovorí písmo? Písmo hovorí úplně jasně, takovou brutálnu príhodu a sice vyžeň, preto jsou těto příběhy. Víte, že Boh povedal, počuvni svoji ženu, vyžeň jej syna, vyžeň Hagar aj s jej synom. Samozřejmě pre Abrahama to nebylo ľahké, ale urobil to. Prečo? Lebo potom v Galackým tam je napísané, že nebude dědit syn otrokyně se synem slobodné. Tak povedz, lebo nedá se dědit společně, chápete to? Takže buď má pravdu jeden, buď má pravdu druhý a nemůžou mi to být dvaja. Povím to úplně jednoducho. Buď má pravdu Korán, buď má pravdu Izmael, potom je třeba dát se na stranu Gažanov
na stranu Palestíncov, dát na sebe turban, opasek, rozbušku a jíst. Ak je toto pravda. Ak to není pravda, potom je třeba se dát na nějakou stranu. Spýtaj suseda, na ktorej si straně? A nebo lepšie se ho spýtaj. Jsi dědič Abrahamov? Koľko jste dědičové Abrahama? Výborně. Tak se ho spýtaj, po jaké linii? Já doufám, že ti nepově po té arabské. Je to jednoduché, to je strašně jednoduché. Proto vám to hovorím, vím, že to poznáte, ale vám to hovorím, že toto je strašně jednoduchá pravda. Kdo je dědicom? Buď je dědič Izák, nebo je dědič Izmael. A to si čítal, že bude to zlý člověk? Ještě ne? Tak abyste věděli, že o těch opaskoch a turbanoch už je napísané v 16. kapitole 1. knihy Mojžišovej. Hovorí o charakteristike Arabov. A bude to divoký človek, jeho ruka bude proti všetkým a ruka všetkých proti nemu a bude bývať pred tvárou všetkých svojich bratov. Ešte raz to prečteme všetci, dobre? A bude to? Bude to divoký človek, jeho ruka bude proti všetkým a ruka všetkých proti nemu a bude bývať pred tvárou všetkých svojich bratov. Otázka moja existuje niečo také? Existuje niečo také ako militantní složky týchto národov. Keď vidíte nějaké ty klipy, tak normálně, alebo keď se dostaneš mezi nich nějak náhodou, tak ti povím, že první pocit, který tam dostaneš, je strach, lebo je to obrovská divokost, která tam preběhá. Také ten krík a víte, že oni všetko oslavují výstřelmi ze samopalu. To je zajímavé. Čokoľvek, víťazstvo, strieľajú zo samopalu. Porážku, strieľajú, niekoho zabili, strieľajú zo samopalu. Vyhral niekto fotbal, strieľajú zo samopalu. To je veľmi zvláštny šport. Takže, prosím vás, nie, musíme se dát na nějakou stranu. Já jsem se dal na stranu, já verím Biblii, ale vravím, buď si vyber Bibliu, a v tom případě se dáváš na stranu Božího lidu Izraela s celýma dějinama, kterých výsledkom jsme my. A nebo se daj na stranu Izmaela, so všem tým s Al-Qaidou, lebo toto je zase dějinný vývoj ich. A to, čo povedal Maťo, z fíku nebudou oberat bodlak, ani naopak. To znamená, že obidva tieto kmene majú nejakú svoje ovocie a treba to jasne rozlišovať a netreba to zaprvé zahmlievať. Netreba, totiž čo je problém? Problém je, že aj Izmael je potomek Abrahamov. Preto Boh požehnal aj Izmaela. Takže na otázku, ako je možné, že mají toľko peňazí, to je jednoduché, protože sú synové Abrahamovi. A mimochodem aj my. Preto by aj my sme mali nejakú doma, nejakú studničku na naftu. Nebylo by zle? Áno, keď to takto funguje. A vám poviem pravdu, keby nebylo ropy, tak vôbec nie sú Arabi významní. Lebo boli takí, ako sú, takí kočovní, rádi mají koně, rádi sú takí, prostě behajú po pušti, vietor do nich, oni a Abu Hassan, poznáte to, ne? Nepoznáte? Pepek námorník, Abu Hassan, to byl jeho super o tu děvčinu Oliviu. Zase jsme zišli cesty, přátelé, ale stále vím, o čem hovoríme. Hovoríme o tom, kdo má pravdu, jestli má pravdu Izrael alebo Arabi. Nemůžu mít obidvaja a někoho si musíš rozhodnout, na kterého straně budeš stát a kterého straně budeš ľúbiť. A ty pověš, no ale veď toto, aj tých. Já by som byl za pokoj, aj tých. Nedá se. Napríklad, dobre, k tomu se dostaneme. Čiže základná otázka je v tomto, hej. Čiže výsledkom zmluvy s Abrahamom bolo to, dobre, počúvajte,
Od tej doby, čo byla urobená smluva s Abrahamom, všetky dôležité veci, všetky dôležité múdrosti sú dané cez tieto národy. To je veľmi zajímavé. Lebo rôzne výdobytky a teraz aj ako odnož sú tam veci negatívne. Preto niekto hovorí, že James a Jambres, to sú ti čarodejníci Egypta, byli pravdepodobne Židia. Preto Židov najdeš všade, najdeš ich za revolúciou, najdeš ich za nacizmem, to je zajímavé. Veľa Židov tam figuruje, lebo všetko dôležité, financie, patenty, umenie, šport napríklad ne. Podľa toho môžeme vidieť, že šport není tak pred Bohom dôležitý. Keby bol dôležitý šport, tak by majstrovstvá sveta vyhral Maccabi Tel Aviv. Ale není. Ale oni napríklad vyhrajú súťaž brusení briliantov. Potom nějaké, nebo v umení jsou dobrý, to znamená, že umení je daleko ceněnější před Bohem, než športové výkony. Lebo na umení Boh povie, že má v tom záľubu, bylo to pekné, ale nikde prostě není to, čo bylo v Grécku, že by si někde našel v Biblii taky, že dejme tomu taký a taký hrdina, kolko hodil gulou daleko. Vieme, že jeden strelal prakon celkem dobré, ale to, prosím vás, to byla jiná olympiáda. Tam byl pohyblivý terč a volal se Goliáš, že? Dobre, takže potom prišiel zákon a zákon je svetlo doteraz. Zákon hovorí, čo je dobré, čo je zlé. Doteraz ešte stále to, čo je Boží názor, nezabiješ, nepokradeš, nesesmilníš, ešte stále to platí. Ľudia to chcú demontovať, ale stojte na tom. Čiže, a teraz moja otázka je, komu dal Boh zjevení zákona? Dal to Izmaelovi anebo Izákovi? Dal to do Koránu, alebo dal do Biblie? Dal to do Biblie. To znamená, ešte stále platí, nezabiješ, nepokradeš, nezasmilníš a prosím, abyste tieto prikázání učili svojich bližních. Lebo často se stretnete s tím, že ti někdo povie, ja verím Boha prikázání, znáš se, spýtaj, no jo, tam je, že čo tam je niečo, že nepokradeš, že ja pán, ono správne, nepokradeš, nezabiješ, no a nesesmilníš, no dobre, správne, a vieš, čo to je? Neviem. Dúfam, že viete. Dobre, tak a potom prišiel na scénu Ježíš, hej. Preto sú v Biblii rodokmene, aj to spomenul Tim Roof, že aby každý vedel, že to je zmluvná záležitosť, že to je faktická záležitosť. Že Ježíš neprišiel, viete, niekto vraví, že keby se Ježíš narodil v Tibetu, tak je vynikající ogín. Ale to je úplná hlupost, lebo Boh nikdy neplánoval, aby se narodil v Tibetu, plánoval, aby se narodil v semické línii, aby se narodil v línii Dávidovej napríklad, aby vyšel z Jakoba, aby vyšel z Júdy, aby presný rodokmen je tam, to znamená, a aby se narodil na tom mieste, ktoré vyvolil Boh. Je vám to jasné, hej? Čiže potom vchází zjevení Ježíša. Teraz. Keďže do tej doby byl antisemitismus trošku jiný, hej, do tej doby to bylo tak, že Boh dal světlo národom, zákon dal Izraelovi, který má byl světlo národom a ľudia se mohli pridať. Anebo útočit. A podle toho, či bojovali s Izraelem, alebo boli k němu dobrý, podle toho potom Boh súdil národy. Víte, Amalecha, a těm, ktorí urobili zmluvu, ako napríklad Gebeonický, tak dokonce za tých bojovali, hej. To znamená, že tam to bylo trochu jiné. Potom prišlo zjevení Ježíša, ako vrchol starého zákona samozrejme, prišlo narodenie Ježíša a teraz začíná antisemitizmus se formovat trochu jinak, z jednej absurdnej argumentácie, že Židia zabili Mesiáša. Za prvé, na poprave nazareckého Ježíša mali podíl Židia aj Rím. Čiže to je zajímavé, že Rím vykrikuje, Židia zabili Mesiáša.
Urobili to spolu. To znamená, Ježíš přišel na tuto zem, odmětli ho aj domácí, to znamená Izrael, a odmětli ho aj pohania. A potom je důležitý aj rok 70, který to byl vzpomínaný, lebo v roku 70, víte, že Titus dobil Izrael a byl zničený chrám, to znamená, že byl odmítnutý Mesiáš a byla odmítnutá aj stará zmluva. Nastalo rozptýlení národov a antisemitismus dostal všelijaké různé formy. Dobre, ještě k církvi. Prosím vás, církev. Samozřejmě poznáte skutky apoštolov, hej? Takže najprv byla církev zo Židov. To je skutky, 2. kapitola, jsou tam Židia. Potom se rozširuje a apoštoli jsou velmi překvapení, že aj nežidia mají právo na věčný život, jsou naplněni Svätým duchom a vzniká židokresťanstvo. To znamená, že v počátku bylo prepojenie mezi církvou s pohanou a církvou zo Židov. A keď čítáme pozorně skutky, tak zjistíme, že to brali velice rozumně. Dali jiné nároky na Židov, jiné nároky na pohanou, lebo Židia neboli zvyklí žiť tým spôsobom života, preto mali trochu jiný životní štýl Židia, dál se obrezávali, zachovávali sobotu, po pohanoch to nechceli, ale Pavol a Peter, Pavol jako apoštol pohanov a Peter jako apoštol Židov si podali ruky na znamení rovnosti. Hej? To znamená, do té doby to bylo v poriadku. A v té době zažívala, vám povím, církev úžasné doby, ale potom přišly problémy. Aké přišly problémy? Začalo prenásledování Židov. Kresťané si mysleli, že jich se to nebude týkat, lebo víte, že přišli, teraz nevím, pri kterých to bylo cisároch, nielen za Nera, Domecián, tuším, byl nejhorší. Byly obrovské pogromy, za Domeciána byli vyhnaní z Říma úplně. No a teraz počúvajte. Církev se dostala do blbého postavení a mně to velmi je podobné tomu, čo rezonuje teraz vo vzduchu. A sice nechcela si pálit prsty s těma, kteří jsou pronásledovaní. Věděli, že Mesiáš vyšel ze Židov, ale velmi chceli uznanie Říma, preto se začali odklánět od Židov, od kresťanov zo Židov, začali se prikláňat k gréckým myšlienkám, které chceli spojit s kresťanstvom, čo je nemožné. Například chtěli na Platónovi vysvětlovali, že to vlastně je kresťanstvo, lebo Platón už přišel s tím termínem logos a podobně. Takže tam začala velká deformácia a prosím vás, odklonění církve od Židov znamenalo odtrhnutí od koreňov a úplně odpadnutí do bludu a už to není kresťanstvo. To vám chci povedat. Bolo tam jeden krok za druhým, však to poznáte, bolo prijaté modlárstvo, bol prijatý cezaropapizmus, temný stredovek a podobně. Čiže čím to vzniklo? Tím, že kresťanstvo se odtrhlo od Židov. Prečo se odtrhlo od Židov? Lebo to nebylo populárné. Židia boli nenávidení, začali být vyháňaní, rozptylovaní a kresťania si vo mnohých ohľadoch nechtěli pálit prsty a mysleli si, a teraz dávajte pozor, a mysleli si, když si umojou ruky od celé tematiky Izraela, že ich Boh požehná. Zkuste se na tím zamyslet. To je jako keď by si omyl ruky od samého Boha. A povedal, nie, je tu něco kontraverzné, dávám mu to ruky pryč. To je podobné, jako že například tvojho brata by zavreli pre pána a věděli, že ty jsi s ním kámoš. Hej? A ty pověš, já dál budu držet obecnosti s Bohem, ale od tohto brata si dištancujem. Je to možné? Nie je to možné.
Preto je pred Bohom velice cenné, ak chcete získat požehnanie, tak musíme rozumět tomu, že není možné se od toho takto dištancovat. Mnohé církvy to urobili, ani jedna, já si myslím, že ani jedna není v dobrom stave. Znovu to opakujem. Myslím si, že v Amerike není taký důraz na to, lebo Boh nechce po Američanoch, aby tomu až tak velmi rozuměli. My tomu musíme rozumět velice. Preto prosím vás, abyste pochopili, že je třeba se postavit na nějakou stranu. Ono dojde na Ameriku, to je jasné. Že se budeš muset vyjádřit, že či jsi za Izrael, alebo nie. Teraz ještě se vrátím. Samozřejmě, že tě myšlenky nejsou nějaké nové. A keď jsme začali s církvou, tak jsme byli velice proizraelské, ani jsme nevěděli prečo, lebo to byla taká móda. A hlavně bylo to ľahké. Nosili jsme trička Šalom Jeruzalém, zpívali jsme Šalom, Šalom Jeruzalém, ani jsme dohromady nevěděli prečo, lebo nebyl proti tomu žádný odpor. Rok za rokem jsme zjišťovali, že nie každému to chutí, a to tu ještě nebyl islám, prosím. Čiže, prosím vás, pripravte se na všetky tieto faktory, lebo se ti kludně i může stát, keď budeš za Izrael, že ti napíše nějaký František Vopršálek s turbanem, který se dal na islám, on se na něho v skutečnosti nedal, on iba se dal na té hlupé myšlenky a on tě napíše ty židovská 3 bodky a že tě odstřelí a podobně, lebo toto tu je, vtedy to nebylo. Čiže my jsme rádi hovorili o Izraeli, úplně ľahko. Potom to začalo být čím dál těžší, lebo jsme zjistili, že existuje nějaký jav, jako je antisemitismus, který je vo všetkých, je na celé zemi. Prečo je na celé zemi? Lebo Izrael je Boží a celá zem odpadla od Boha. Je vám to jasné. Spýte se suseda, ještě si na straně Izraela. Alebo mu povedz, prikaž mu, buď na straně Izraela. A teraz si vystávajú na oni, ale veď Židia urobili hento, tamto, to je možné, že urobili, ale dej to prosím tě do správného kontextu. Rozhodně neurobili také hrozné věci, ako urobili protivníci, asi takto, hej. Jsem vám vravil, že jsem viděl plakát, že na tom plakátě je, někteří používají svoje rakety na to, aby chránili svojich občanov, a někteří používají svojich občanov, aby chránili rakety. To je známé, hej. Potom zase, že existuje plakát, Izrael s kulometem chrání kočík, hej. A potom Palestinec si opře o kočík svoju hlaveň a střelá. Asi takto. V tom je ten rozdíl. Je rozdíl v té mentalitě. Je rozdíl v tom, že paradoxně, počúvajte, čím viacej mrtvých v Gaze, tak to nahrává Hamasu. To nahrává Hamasu. Pre ich ideológiu, preto oni skovávajú rakety v školách, aby bylo čo nejvíc obětí dětí, ale není to vina Izraela, je to politika Hamasu. Dobre, teraz sa ešte vrátime k jednej veci. Aký bol teda vlastne osud národa v rozptýlení, hej, izraelského, od toho roku 70 až do zhromaždění? Zvláštní. Ak čítáte dějiny Židov, tak byl zvláštní, lebo vie se o pogromoch, hej, ale prosím vás, pogromy nebylo jediné, co Židia zažívali, lebo zažívali aj velikánskou prosperitu. Byli na dvoroch a s Židma to bylo asi tak, že někam přišli a ukázalo se, že jsou kanálem Božího požehnání pro celou tu zem. Hej? Čili přišli do nějakého města, tam se okamžitě začalo obchodovat, začalo se tam s rozvojem, všetko se zlepšilo, začala prosperita, potom Židia začali financovat králov, potom se zjistilo, že Židom patří celé město a že dokonce už celé královstvo a potom zjistili, že něco treba urobiť, treba jim to zobrať a vyhnať. A bylo. Ale tak, jak jim to zobrali a vyhnali, tak jinde už na ně čakali, lebo věděli, že to přinese prosperitu. A to se opakovalo znovu a znovu. To jsem vám vravel. A proto se vyvíjalo to, že Židé se přizpůsobili tomuto javu.
Lebo po tej prvej fázi, čo dejme tomu, získali celé mesto, získali pozemok, nemovitosti a potom byli, dejme tomu, v priebehu několik dní vyhnaní, tak se zjistilo, že toto nemůže zobrať so sebou. Preto se orientovali na šperky, na zlato, na brilianty, potom se preorientovali na peniaze a nakonec se orientovali na papierové peniaze a potom se orientovali na obligace, úpisy a všelijaké tieto veci, lebo to strčíš do tašky a nikdo o tebe neví, že máš tam obrovský majetok. Taky to sú Židia. Lebo toto ich naučil svet. Preto sa hovorí, že napríklad, keď je ruský bohatlík, tak si dá briliantový prsten, aby každého ožiaril, nebo zlatý prsten na všechny na všetky ruky si dá, na všetky prsty. A Žid má jeden drahocenný briliant, který takto skryje do dlaně. A neví to nikdo a má daleko väčší hodnotu ako všetko zlato. 14 karátové, červené, které mají například Rusky na sebe, alebo různé etnika, lebo rozumnějšie robí s různými věcami. Dobre, potom prišlo znovu zhromaždení Izraela. Hej? Právně. Někdo prostě má pochybnosti, že ako je to možné, teda vlastně komu patří zem. Dobre, jedna věc je teologická. Já o tom hovorím preto, lebo zajtra o 5. na Hviezdoslavovom námestí je akcie za Izrael. Já vám povím, že chvíli jsem nad tím rozmýšlel, lebo vím, aká je teraz situácia. Že je treba aj policajná ochrana, lebo nevieš, kdo tam napochoduje. Chvíli jsem o tom, ale aj tak to urobíme. Prečo, bratia? Lebo je ľahké stát za nejakým ako priateľ, keď to nestojí nič. Teraz, keď je taká situácia úplne proti izraelské nálady v celom svete, klasicky Francúzsko, tak práve preto to urobíme, lebo ja chcem požehnání od Boha. Lebo je úplně jasně napísané, kdo požehná Izrael, bude požehnaný. Tam není, že iba ľahkú dobu, ale keď se za ně člověk postaví, vtedy, kedy to je ťažké. Dobre, teraz či má nárok Izrael na tu zem? Tak zaprvé málo kdo vie, že prvá svetová vojna zmenila veľa. Aj druhá zmenila veľa, ale prvá svetová vojna bola semenom druhej svetovej vojny. Hej. Pred prvou svetovou vojnou boli veľké, čo to bylo, monarchie, alebo také zoskupenia. Rakousko-Uhersko, Německo, Rusko bylo veľké a Osmanská ríša. Toto všetko po prvej svetovej vojne padlo a území Palestíny, čo se vtedy hovorili, dostala Anglicko. A existuje niečo také ako Balfourova deklarácia, to ste počuli, ktorá hovorí o tom, že Angličani sú naklonení tu zem, aby dostali Izraelci. Takže je to na základě výnosu, na základě práva. Potom z toho cúvli, že iba čas dostanú. Potom prišla druhá svetová vojna, prišiel holokaust. Holokaust tak zatriasol ľuďmi, že nakonec súhlasili s tím, aby se tam vystěhovali Židia. Súhlasili s tím a zároveň nesúhlasili. Otrasné prípady, napríklad, že do nejakej lodi nastúpili ľudia, ktorí prežili koncentrák. Z posledných síl docestovali ještě do zasľúbenej země a odmítli ich prijať. To sú známé prípady. Že donutili ich, aby odjela, ty ľudia pomreli, alebo lodě se potopili. Strašné príbehy. Nicméně Izrael osídlil tuto zem, presťahoval se tam, nevím, kolko bylo úplně presně v tom 48. Kolko mohlo být obyvateľov? Do 1 milióna bylo. Možná 500 000. A založili izraelský štát 48. 14. mája. 40. A poviem, od tej doby tikajú hodiny posledních časov. Od tej doby se všetko zmenilo. Druhá polovička minulého storočia je úplně jasně, je iná ako predchádzajúce. A potom prišla jedna vojna za druhou, o kterých vojnách by sme mohli úplně kludně povedat, že to byly všetky vojny, které vyvolali Araby. V 56. šestdňová vojna, potom 67, Jom Kipurová 73,
a potom ještě byla ta v Libanonu a ta současná, ale chcem povedať úplně zretelně, například počujete to, kolko tunelů už tam mali Palestinci? Do středu Izraele není veľa, lebo víte, že to prostě je malá zem a našlo se velké množství tunelů, které mali východ na izraelské straně, u kibucu, čiže úplně ľahko v prezlečení izraelské armády někdo vyjde von, postřelá děti, zase zaleze do diery jako krtok a ide nazad. Preto pochopte, například, že premiér Netanyahu teraz je taky, že vraví, že nie, dokiaľ to nezničíme, tak to nemůžeme opustit, pokiaľ to nezničíme. A to, že Hamas robí úmyselně takovou politiku, aby bylo čo najviac mrtvých, je hnusné, odporné od nich. Preto jsem dneska zobral tu tému, lebo je to zretelné. Treba si dát na stranu Boha. Čiže já jsem se dal na stranu Boha. Verím Boha Semitov. Ačkoliv sám nejsem Semita, ale Jefetovec. Verím Boha Abraháma, aj keď nie som Žid. Verím Boha Abraháma, aj keď Židia sú protivní. Verím Boha Abraháma, lebo je to pravda. Lebo já chci být zachráněný a spasený, lebo Boh urobil s Abrahamom zmluvu. A musím znášet svojich starších bratov Izrael taky, jaký jsou. Musím ocenit jejich prínos pre mňa, to, že můj starý otec byl Mojžíš, můj starý otec byl praotec Čech, který hledal zemi, která oplývá čím? Pivem a buštama. Prosím? Butopence a pivo. A ji našel, můžem povedať. Je zajímavé, víš, co je zajímavé? Češi jsou beťáry. Češi například mají úplně jinou. V Čechách Češi to až tak nepapají, všetky ty propagandy. Dneska, keď si pozrieš na pravicové média, hej, tie mienkotvorné, jako například jsme sem donedávna čítal celkom rád, prosím vás, to je tak, úplně to je neobjektivné, úplně. Už to je úplně tak, jako prostě ostatné. Daniel Schober vraví, že například Němci a britské média, že informují úplně objektivně, že každý si urobí názor, ale toto je úplně, vidíte, že to je uplatněné petrodolárama. Takže prosím vás, buďte v tom triezví. A nezabudajte, že kdo žehná Izrael ještě stále platí, bude požehnaný. V žádném případě neplatí, kdo žehná, kdo se postaví na stranu těch a těch. Lebo na straně Židov je právo. No, veď si to prečítajme. Genesis 12. kapitola. A Hospodin riekol Abramovi, výjdi zo svojej zeme a zo svojho príbuzenstva i z domu svojho otca a iď do zeme, ktorú ti ukážem. A učiním ťa veľkým národom a požehnám ťa a zvelebím tvoje meno a budeš požehnaním. A požehnám tých, ktorí ťa žehnajú a tých, ktorí ti zlorečia, prekľajem a budú požehnané v tebe všetky čelade zeme. Všetky čelade země. Otázka je, všetky čelade zeme, celý svět je požehnaný cez koho? Cez Korán, alebo cez Abraháma. Cez Abraháma. Celý svět. A ty jsi požehnaný, keď žehnáš Izrael, alebo nie si požehnaný. Jsi požehnaný, keď budeš žehnat Abraháma a jeho potomkov. Preto povedz, nech je požehnaný Boh Abraháma, Izáka, Jakoba. Nech je požehnaný Boh Izraela. A nech je požehnaný Izrael. Nech je požehnaný Jeruzalém. Nech je pokoj v jeho branách. Šalom Jeruzalém. Amen. Potom, toto je velice zajímavé, potom je to s Jakobom ještě. Myslím, že to je 26. Keď
Beteli. Ho, 28. Áno. 26. A tam mal Jakob sen, takže prosím 12. verše. Sen? 28 od 12. verše. A snívalo sa mu, že hľa rebrík bol postavený na zem, ktorého vrch dosahoval do neba. A hľa anjeli Boží vystupovali a zostupovali po ňom. A hľa Hospodin stál nad ním a riekol: Ja som Hospodin, Boh Abraháma, tvojho otca a Boh Izáka, zem, na ktorej ležíš, dám tebe a tvojmu semenu. A z tvojho semena bude ako prachu zeme a rozmôžeš sa na západ k moru i na východ, na sever i na juh a požehnané budú v tebe všetky čeľade zeme a v tvojom semene. A Dobre, to je dôležité. 14. verš, prosím vás, spolu prečítajme, lebo Boh toto povedal Izraelovi, neboli Jákobovi, ale potom byl premenovaný na Izrael, čiže z něho vošel izraelský národ, hej. Čítajme. A tvojho semena bude jako prachu zeme, rozmnožeš sa na západ k moru, na východ, na sever i na juh a požehnané budú v tebe všetky čeledi zeme v tvojom semeni. Samozrejme, hlavne to platí o jednom semeni, o Mesiášovi. Ale ako som vám povedal, všetko dobré, všetká múdrosť, čo je dobré a čo je zlé, zákon prišiel cez Židov. Lebo Ježíš povedal Samaritánke, čo jí povedal v 4. kapitole, že spása je zo Židov. Povedz, spása je zo Židov. Bratia, ak je spása zo Židov, to znamená, zo Židov je všetko. Lebo čo potrebujeme, tak to je práve spása, čiže môžeš povedať, že spása je zo Židov, svetlo je zo Židov, múdrosť je zo Židov, odpustenie hriechu je zo Židov, Mesiáš je zo Židov, zákon je zo Židov, obeti sú zo Židov, šance je zo Židov, všetko je zo Židov. Tak teraz to hovorím preto, aby ste pochopili, že samozrejme diabol vôbec nemá radosť z toho, aby ľudia takto rozmýšľali. Preto ja si myslím, že 99% ľudí na svete klaje na Židov, nenávidí ich, ale chcem povedať, to isté platí o skutečných kresťanoch. Ak budeš duchom naplnený a budeš chváliť Pána, tak tiež o tebe budú hovoriť všelijaké hlúposti a nepravdivé veci. Prečo? Lebo svet odmietol Boha. Odmietol aj zákon, aj Ježíša, odmietol jeho svedkov. Všimne si, keď sa začala šíriť církev, tak prvé, co napadlo Herodesa, bylo začíte popravovať. Čiže najprv začali stínať Židov a potom aj kresťanov, čiže kresťanom sa to, vôbec sa to neoplatilo, že sa dištancovali od Židov, tak ja si myslím, že nám sa to vôbec neoplatí, preto je treba byť biblický filosemita a stáť za Izrael v týchto ťažkých časoch. Pravdepodobne my urobíme tiež v Banskej Bystrici, s jedným problémom se stretávame, je tu Židov málo. Prečo je málo Židov na Slovensku, to viete, nie? Neviete? Lebo pán Tiso ich všetkých poslal dobrovoľne, poslal do plynu. 80 000 ľudí odišlo, asi 10 se vrátilo. Takže koľko asi 65 000, 70 000 Židov ostalo popravených. S tím, že Slovensko prišlo o požehnanie. Prosím vás, prítomnosť Židov v každom, viete, ľudia ich nemajú rádi, práve preto, že sú šikovnejší. Ale to iba hovorí o tej podlosti, ktorá je v srdci človeka a vidíš niekoho šikovnejšieho, tak si povieš, treba ho zabiť a zobrať mu to. Ale im to zobrali, zabili ich a potom zistili, že nevedia, čo s týma fabrikami. Tak to vytunelovali, predali to a prestalo to vyrábať, nikto nevedel, ako to riadiť. Potom ich zavolali zpátky a napríklad ten, kto byl riaditeľ, tak tam musel robiť v tom podniku a dávať rady vlastne, nebo majiteľ, tak musel dávať rady, ako to viesť. Prečo? Lebo požehnanie Abrahámovo robí v spoločnosti niečo dobré.
A požehnání Abrahamov jsou Židia a kresťania. A keď sú Židia a kresťania, to znamená, že v tom štáte je prosperita, je tam právo a požehnání Abrahamovo je taký katalizátor, že tí ľudia, ktorí sú dobrí, idú hore a tí ľudia, ktorí sú zlí, idú dole. Teraz. Ja neviem, čo to je. Jako znáte také nejaké chemické reakce, ne? Že niečo pridáš do niečoho, no to začne vystupovať a to je... Ja moc ne, ale viem, že také dačo existuje. Katalizátor se to volá. A teraz, keď zoberieš katalizátor, k čemu dojde? Čiže katalizátor Abrahamova požehnání, čiže Abrahamová přítomnost, že tak poviem, hej? Alebo Božia prítomnosť, Kristova prítomnosť v štáte, v meste, v společnosti pôsobí to, že dobrí ľudia sa dostávají hore, múdrí ľudia, schopní a podliaci sa dostávají do basy. Keď zobereš požehnání Abrahamova pryč, čo sa stane? Žiaľ. Úplne automaticky zlí ľudia, chrapúni, začali vstúpať hore a múdrí ľudia sa dostávají dole, dostávají sa do basy. Preto pochopte, že požehnání Abrahamovo jsme nie vymysleli, my jsme závislí úplně na tom, že spása je zo Židov, ale my jsme tiež nositeľa Abrahamových požehnání. Toto treba zobrať s vierou, teraz se zase zastanem toho, čo hovoril brat Gamos, lebo to tak je, ale treba k tomu pridat aj to, že nie my sami jsme ho vymysleli, my jsme dedici požehnání, který Boh dal Abrahamovi. Ešte Rímanom 11. kapitola. Takže čo teraz napríklad? Čo teraz? Niekto, Láďo Kocman v Budějovicích udělal velmi statočně, lebo ich je zopár, urobil hlas pre Izrael. To znamená, postavil mikrofon na náměstí Dvě bedně, prečítal nějaké vyhlásení české vlády, která je velice rozumná. A výsledkom toho bolo, že prostě veľa ľudí napísalo nejaké velice neslušné veci. Preto si myslím, že aj my bychom mali takto jednat. A některý napísal aj církevníkom. Čiže napísal na izraelskou ambasádu, ako aj my, mal by prísť veľvyslanec. Potom napísal na židovskú obec. Problém s židovskou obcí je, že je tak malá. A pochopte jednu vec. Ja si myslím, že my, keď urobíme čo pre Izrael, oni neprídu. A to je podle mě už úplná tragédie, lebo už se boja. Preto oni chcú, že dajte nám pokoj, nějak to prežijeme, chápme ich, ale keď se za nich nikdo nepostaví, tak je to frustrujúce. Oni například aj na nového župana povedali, že to je v poriadku, ale jasně, že vedia, že to není v poriadku. Ale oni nemůžu nahlas povedat, že stala se tragédia. To je nonsens, čo se stalo. Chápete, o čem hovorím dneska? Hovorím o vašem požehnání. O našem požehnání. O práve na to, ako byť požehnaný. A není to všetko, prosím vás, o naplnění Svätým Duchom a o to, ako vyznáváš, ale aké vyznáváš hodnoty, na akú se dáš stranu. A keď si na zlej straně, tak si můžeš naplňat duchem, koľko chceš. No a s církvím napísali presne tu blbost, že Boh s Izraelem skončil, že podle nich není žádný důvod takéto akcie robiť, lebo Boh s Izraelem skončil a oni sú teraz nový Izrael. Dobre, tak to preverme na základě písma, čo hovorí písmo Rímanom 11, 1, 2. Hovorím tedy, či azda Boh zavrhnul svoj ľud, nech sa nestane, lebo veď i ja som Izraelita zo semena Abrahámovho, z pokolenia Benjamínovho. Nezavrhol Boh svojho ľudu, ktorý vopred poznal, alebo či neviete, čo hovorí písmo, kde je reč o Eliášovi, ako Amen, sa modlil. Stačíte prvé dva. Čiže, povedzme, Boh nezavrhl svojho ľudu. A tím je myslený menovitě Izrael. Boh ho nezavrhl. Prosím vás, keby to byla pravda, nekoná se znovu zhromáždění Židov.
Keby byla pravda, že Židia jsou rozprášení a nastupuje církev, nekonalo by se znovu zhromaždění. Zhromaždění se konalo před zrakmi celého světa a konati se bude ďalej, lebo ještě polovička Židov ve světě. A teraz dávajte pozor. Tento tlak, čo je vo světě, vyháňa Židov, ktorí si doteraz dobre žili z tých krajín. Prečo? Lebo Boh chce, aby boli tam. To je chce zhromáždiť. Někteří šli dobrovolně, šli z Etiopie, to jsou ty sefardský, hej. Někteří šli z Ruska, lebo tam mali zlé podmienky. 1 000 000 Rusov je v Izraeli. Ale těm, kteří se dali dobre vo Francúzsku, tak tí ostali tam. Teraz je vo Francúzsku taká vlna antisemitismu, že jim to začíná docházet. To znamená, že aj ta druhá polovička Židov sa navrátí do svojej zemi. K tomu musí dojsť. Takže toto napätie, možná, že aj ty slovenský, ja neviem. Nakonec prídu na to, že v takej župe se nedá žiť, že sice není to nějaké veselé v Izraeli a ekonomicky není to nějaké veselé, ale cítí se tam bezpečnějc. Tak toto je, takže Boh nezavrhl svůj ľud, ani na něho nezabudol, má svoje plány. A teraz, ako to korešponduje s církvou? O tom hovorí, od 11. veršu budeme čítať ďalej, hej? Hovorím tedy, či neklesli, aby padli, nech sa nestane, ale ich pádom sa dostalo spasenie pohanov, aby ich rozhorlil. No ak je ich pád bohatstvom sveta a ich porážka bohatstvom pohanov, o koľko viac ich plnosť. Lebo hovorím vám, pohanom, nakoľko teda som ja apoštolom pohanov, vychvaľujem túto svoju službu, ak by som len nejako mohol rozhorliť svoje telo a zachrániť niektorých z nich. Lebo ak je ich zavrhnutie zmierením sveta, čo potom iné ich prijatie ako život z mŕtvych? Takže vidíte, napríklad proti tej teológii náhrady, že Izrael skončil a je tu církev, tak je úplne jasné, že áno, načas zavrhol svůj lid, aby ho znovu prijal. To znamená, že je pred náma ešte jedno veľké prijatie Izraela. Teraz počúvajte ďalej. Pavol hovorí, keď zavrhnutie bolo požehnaní pre nás, lebo tím, že se zatvrdili, tak se rozšírilo evangelium mezi pohanama, ktorí ochotně prijali, lebo apoštol Pavel mal toľko múdrosti a išiel mezi pohanou a hovorí, dobre, ak vy nepríjmáte, pohania príjmu a ozaj Židia neprijeli, zatvorili synagógy, ale pohania prijali, ale to neznamená, že znovu ich nepríjme. Takže pozor, ak vliv Židov na kresťanstvo a štáty byl taký obrovský, že tam, kde je židokresťanstvo silné, tam je pokoj, prosperita, spravedlnosť väčšia. Tak teraz je otázka, čo potom, ak se Izrael obrátí, aká obrovská, aký bude raj na zemi. Ale to už ozaj bude raj. No. Dobre, ďalej. Olive? No jasne, olive. A jestli je prvotina sveta, vtedy aj celé cesto, a jestli je koreň svätý, vtedy aj vetvy. Ale ak sú niektoré vetvy vylomené a ty, ktorí si z divej olivy, vštepený si medzi ne a stal si sa spoluúčastným koreňa a tuku olivy, nechvál sa proti vetvám a jestli sa chváliš, vec, že nie ty nesieš koreň, ale koreň teba. Amen. Takže teraz je to pochopitelné. Obraz je oliva, vetve, prirozené vetve boli vylomené pre neveru a potom jedna pohanská vetva, napríklad šoterovi, sú zasadení na ten kmeň. A Pavol hovorí, čo je sveté? Ty si svätý, alebo ten koreň je svätý? My sme navrúbovaní do niečoho, čo je od Boha, to znamená zmluva s Bohom, zmluva s Abrahamom, všetky zmluvy, do toho sme zasadení, a tie pravé sú vylomené. A máme účast na tom, čo je koreň, lebo keď je koreň svatý, tak aj vetvy. No. Áno, čiže nie my neseme koreň, čiže nie my sme vymysleli Izrael, ale koreň nese nás. To je dobré. To je dobré. Povedz, koreň ma nese. A susedovi povedz, ty si divá oliva. To je v písmu. Slavo Božie.
Já vám povím, špecialista je jeden zajímavý politik český, prezident Zeman. To je velice svojský člověk. Nielen, že ľubí Becherovku viac ako treba, ale on do televize prečítal nějaké úryvky z Koránu, hej? O tom, jak je Korán mírumilovný, hej? Keď uvidíš Žida za kameňom, zab ho. Keď uvidíš Žida za stromom, zab ho. Toto prečítal. Mezinárodná organizácia tých opaskov nástražných mu napísala, že nech sa ospravedlní. A pán Zeman, má ochránku samozrejme, napísal, že se nemůže ospravedlnit, lebo by to bylo rúhanie, lebo čítal z Koránu a to je predsa Boží slovo. A takto to je napísané a to není možné zmenit. Beťar. No. Nuž tedy povieš, vetvy sú vylomené, aby ja som bol vštepený. Dobre, vylomené sú neverou a ty stojíš vierou. Nebuď vysokomyselný, ale sa boj, lebo ak Boh neušetril prirodzených vetví, mohol by snad neušetriť ani teba. Vidz tedy dobrotu a prísnosť Božiu. Na tých, ktorí padli, prísnosť a na teba dobrota Božia. Keď zostaneš v dobrote, ináč budeš aj ty vyťatý. A zase oni, keď nezostanú v nevere, budú znova vštepení, pretože Boh má moc zase ich vštepiť. Lebo ak si ty vyťatý z olivy, ktorá je prírodou planá a si proti prírode vštepený do dobrej olivy, o koľko skôr potom títo sú s prírodzenými vetvami vštepení, budú do svojej vlastnej olivy. A potom ještě 2 verše, které jsou velmi důležité, čítajme spolu, bratia, hej, to je na záver. Lebo nechcem, bratia, abyste nevedeli toho tajemstva, abyste neboli sami u sebe múdrymi, že zatvrdenie z částky stihlo Izraela, dokiaľ nevojde plnosť pohanov. Povedz, je plnosť pohanov. A tak bude celý Izrael spasený, jako je napísané, príde ze Siona vyslobodit a obrátit bezbožnosti od Jakoba. Čiže, bratia, celé je to takto. Je treba, aby se doplnil počet pohanov, to znamená plnost pohanov, takže s každou jednou evangelizáciou, s každým jedným člověkem, který se obrátí, rozdá život Pánovi, se naplňuje plnost pohanov. Chcem upozornit, že doba je úplně napetá. Keď hovoríme napríklad o tých posledních dobách, tak já vám poviem, rok 2014 je najbližšie zatiaľ, čo bol ktorýkoľvek rok, ale aj udalostiami. Takže ak náhodou někdo není zachránený, tak viete, čo sme čítali, vôbec to neberte na ľahkú váhu, lebo keď Izrael bol pre neveru vylomený, vyťatý, tak Pavol hovorí, nemyslí si, že ty, ak budeš neverný, nebudeš chodit s Pánovi, že tebe ušetří. Lebo neušetril ani přirozené vetvy, neušetří ani tebe, které jsi z plané olivy. Ale naopak, pokud se držíme Pána, máme účast na Božích požehnaniach, máme účast na Mesiášovi, pokud se držíme věrou.